Popravde, keby to bolo len o tom, že Nikolsonovci pôjdu na chvíľku k Hlinovcom a naopak, tak by som to vedel aj podporiť. To by bola v podstate ideologická zámena manželiek, hej, obdoba, a určite by to bolo pre deti z obidvoch rodín prínosné. Len nie o tom to je. Nie o tom to je. Nie je to o tom, že malá Lili sa pôjde chvíľku učiť na ranč, a nie je to o tom, že by sa, ja neviem, čo sa vlastne potrebujú mladí Hlinovci naučiť. Možno sa nepotrebujú nič naučiť. No. Možno niečo o liberalizme. Ja, to je jedno. Každopádne, čo ma zaujíma je, že aký dôvod si dokážu nájsť poslanci Smeru nepodporiť tento návrh. Ale naozaj, že Peťo Šuca, toto je podľa mňa tak, naozaj je taký návrh, že to sa proste podporiť musí. Lebo je tu evidentné zneužívanie, nie je tu žiadna strata na strane štátu, ak by ten návrh prešiel. Je to vysoko prosociálne, lebo peniaze, ktoré idú na sociálne dávky, tým, že nebudú plitvané v podstate na podvody, tak pôjdu reálne tým, ktorí ich majú brať, a zabránime tomu, aby sa pravidlá pre podporu ľudí, ktorí sa starajú o deti, ktoré sú im nevlastné, reálne dostávali ku tým, ktorí ich potrebujú. A ja by som poprosil aj tu kolega Jaro Baška, keď budete na klube o tom hovoriť, alebo sa budete o tom pripravať, prosím vás, nie len preto, že to je opozičné, nehoďte to do koša. Lebo naozaj ja si neviem predstaviť relevantný protiargument proti tomuto návrhu novely zákona. Ak sa nám podarilo, alebo Lucii teda, ak sa podarilo priamo v teréne identifikovať, že sa takéto niečo deje, ak vidíme, že dávka, ktorá má plniť cieľ podpory tých, ktorí sa postarajú o dieťa, ktoré to potrebuje, a namiesto toho sa z toho robí. Ono to nie je úplne kupčenie, lebo v podstate tie deti ani nevedia, čo sa deje. Hej? Deti sú u svojich vlastných rodičov, aj tie druhé deti sú u svojich vlastných rodičov, len peniaze idú na kríž. To nie je tak, že by proste Lakatošovci zrazu vychovávali deti z opačného konca dediny a naopak, a oni by nevideli svojich rodičov. Nie, deti doma spia, doma jedia, všetko je tak, ako by sa nič nechumelo, akorát peniaze idú na kríž. A tým pádom neplnia tú funkciu, ktorú im dáva zákon. A aby sme tomu vedeli zabrániť, myslím si, že by bolo potrebné tento zákon podporiť. Ak by ste tam našli náhodou nejakú technickú závadu, tak máme celé druhé čítanie a minimálne dva výbory, ktoré spomínal pán spravodajca, kde to vieme dočistiť. Vieme sa rozprávať s ministerstvom, vieme sa rozprávať so štátnymi tajomníkmi, ale posuňme to aspoň do druhého čítania, ak by sa dalo, poprosím. Peťo, Jaro, už je. Keby ste mohli sa prihovoriť, by to bolo super. Ďakujem.